Známy humorista Juraj Šoko Tabaček opäť zavítal do nášho mesta a aj tentoraz so svojimi tvorivými kamarátmi. Obrovskú dávku humoru naservírovali v svojom improvizačnom vystúpení. Moto znie trápne, ale dlho. Hej. Začal možno zábavné a hodinku pochopíte. Tieto slova spolu naozaj dokážu diviť. My väčšinou hráme až do úplného vytratenia diváka. Až posledný kápe, čo znamená trápne a dlho. Ak máte radi pointu, nie sme váš typ zábavy. Ak si nejakú všimnete, nerušte mi, o nej nevieme. Chceme si dohrať svoje. Vítajte v repu. Na divadelných doskách našeho mestského kultúrneho strediska sa udialo niečo netradičné. Tak netradičné ako táto reportáž. Tri tvorivé tvory prišli stvoriť atmosféru naplnenú smiechom a po štvrtkovom večeri 21. marca snáď nezostal nikto nepobavený. Otázka znie, čo sú to vlastne tie tri tvorivé tvory? My sme tri tvorivé tvory, aj keď sme tu len dvaja. Toto je Juraj Šoko Tabaček, ja som Stano Staško a ešte Lukáš Pucho Puchovský s nami hrá. Sme traja, máme 14 rokov. Dnes by to malo byť naše oficiálne 6. predstavenie. Inak, je to pravda. Je to pravda, takže Nové mesto, veľká výsada pre vás. Robíme divadlo improvizácie a humor. Takže aj to by sme dnes chceli urobiť, teda zahrať tuto u vás, trochu vás rozveseliť, rozosmiať slušným spôsobom a takým absurdným. Máme to veľmi radi, my sa pri tom bavíme, tak verím, že aj vy sa budete na tom baviť, alebo ste sa na tom bavili a budete sa baviť aj na budúce, keď prídeme sem znova. Táto improvizačná skupina baví svojim divadielkom na jednom predstavení asi 90 minút a každý z nich vlastným spôsobom improvizuje na témy divákov, ktoré si pred predstavením sami zvolia. Diváci po predstavení odchádzajú so svalovicou líc a brušných svalov a nejeden od smiechu uronil slzu, prípadne inú tekutinu. Novomeštenia, chcel by som vám zapriať, aby vaše nové mesto nikdy nezostarlo. Aby bolo aj mentálne, aj duchovne, aj fyzicky svieže a tým pádom mohlo napredovať do nových dní s takou nejakou brisknosťou a pekným prístupom k zajtrajškom, ktoré prídu. Tri tvorivé tvory presvedčili novomešťanov, že humor na Slovensku určite neumiera. Práve naopak, rodí sa nový a lepší. Radovan Masár, Televízia.